Klub stolného tenisu dostal v Galánskom dome športu viac priestoru. Boxeri sa tešia na rekonštrukciu telocvične. Pozrite sa spolu s nami, aká bola činnosť správy športových zariadení v minulom kalendárnom roku a čo sa chystá v tom aktuálnom. I keď pandémia koronavírusu výrazne zabrzdila športovú činnosť v Galante, správe športových zariadení sa v roku 2020 podarilo zrealizovať viacero projektov. Uskutočnili niekoľko rekonštrukcií. Medzi najvýznamnejšie patrí to, že sa z telocvične stolného tenisu odstránil nepoužívaný starý ring. Tento priestor, ktorý vznikne, bude rozšírený pre stolných tenistov, kde sa dajú ďalšie dva stolnotenisové stoly a môže sa zvýšiť kapacita, ktorá je pre nich nedostačujúca. Je to naozaj veľmi pozitívna správa. Uvoľní sa miesto pre ďalšie dva stoly, kde budú môcť prebiehať tréningy. Bude to naozaj na úrovni hala. Môže zaviesť v podstate aj v veľkých mestách na Slovensku. Aktuálne pripravujú projekt na obnovu celého domu športu. Pôjde najmä o rekonštrukciu boxeristickej telocvične, sociálneho zázemia, vstupu do budovy, výmeny okien. Verím tomu, že to vyjde a dom športu dostane nový vhľad, lebo si to zaslúži. V jednej časti nemám ja svoje priestory, myslím, kalboxu Galanta, to sme zrenovali svoj pomocne. A čo sa týka tej druhej časti, tá časť potrebuje poriadne prefackať, ak sa hovorí. Minimálne podlahu a okná by bolo veľce dobre, keby sa to podarilo, tak by sa boli aj vďační za to. Lebo na tej podlahe, v takomto počasí, ako je zima, tak tam chalani sa šmýkajú na tom, takže celkom to sa tam svičí. Takže v každom prípade, keď to bude, tak budeme za to radi. Viacere podujatia, na ktorých organizácií sa správa športových zariadení zvyčajne podieľa, museli byť kvôli pandémii koronavírusu v roku 2020 zrušené. Medzi nimi beh Galantov, niektoré sústredenia slovenskej reprezentácie v pozemnom hokeji, aj tréningový kemp juniorských reprezentantov Slovenska v hádzanej. V septembri, keď boli opatrenia čiastočne uvoľnené, sa nám podarilo zorganizovať majstrovstvá Slovenska v silovom trojboji. Ak sa epidemiologická situácia zlepší, v máji 2021 sa Galantiania môžu tešiť na turnaj štyroch reprezentácií v malom futbale, ktorý bol preložený z minulého roka kvôli pandémii. Priaznivci športu v meste majú aj ďalší dôvod na radosť. Galanta sa rozhodla, že aj napriek nepriaznivej situácii na športe šetriť nebude. V rámci rozpočtu na rok 2021 sa podarilo v športe udržať tie isté financie na chod športových klubov, ako boli v predchádzajúcich rokoch. Takisto financovanie správy športových zariadení, takisto ako bolo v predchádzajúcom roku. Gabriela Halánová, Televízia Krea.